Otestoval som 4 AI nástroje za posledný mesiac, aby si ty nemusel. ChatGPT zvládne skoro všetko a preto ho má každý. Ale nikto ti nepovie, že často si veci jednoducho vymýšľa, píše zbytočné omáčky a potom má chat 5 km a nedá sa v ňom nič nájsť. Gemini je super, lebo ťahá aktuálne fakty priamo z webu a prezentáciu vie hodiť rovno do Google Slides, čo ostatné nevedia. Ale za každým mu musíš znova vysvetliť, kto si, čo robíš a čo od neho chceš. Každý chat začína od nuly a nepamätá si. Claude píše bez omáčok, zvládne kód a dokonca aj ovládanie počítača, ak mu to dovolíš. Lenže ak používaš najlepší model, dosť rýchlo narazíš na limit a čakáš niekoľko hodín, kým sa zas odomkne. Čo mi na ňom ale najviac lezie na nervy, že diktovať slovenčine mu nemôžem, ale mám pre teba jednu tajnú fintu. Super whisper. To sa dá diktovať všetko. Dúfam, že si píše. A Meta AI, tá sa správa ako tvoja najlepšia kamočka, priateľská, úsmievavá, vždy ochotná, texty píše prekvapivo dobre a je všade, kde už aj tak tráviš čas. Ale práve preto si daj pozor, lebo čím kamarátskejšie pôsobí, tým ochotnejšie jej povieš viac a ona si to všetko pamätá. Ktorý nástroj používaš ty najčastejšie? Napíš mi do komentára.